OK, hoši. Dve veci. Prvá je, že som sa ostrial. A druhá vec, vyšiel nový film Jak vycvičiť draka. Tento film bol zaujímavý. Najprv si povieme ešte storytime a potom si povieme našu recenziu naň. Zavolali ma kamarátky, že ideme do kina, ideme na Jak vycvičiť draka, hej. Ja si povedal, že dobre, síce idem na starý film, ale však v pohode. Kamo, dobre, tak však prišli sme, pozdravíme sa všetko ostatné. Kamo, ako náhle spustil ten film, tak ja si hovorím, že takto to nenačítalo. A potom som zistil, že spravili ľudskú adaptáciu. Ja som si myslel, že to je joke, že to je nejaké jajko, lebo však aj Naruto bolo nejaké video o tom, ale tak tiež to nič nebolo, hej. Ale tak zjavne máme ľudskú adaptáciu Jak vycvičiť draka. OK, akože hovoril som si, že no, že ten začiatok bol nejaký iný, hej, tak nečítam, si pamätám. Potom mi to došlo. No a chlapci, mám tu nejaké veci, o ktorých sa s vami musím pobaviť, pretože film bol dobrý. Za mňa troška dlhý, predĺžený bol zbytočne troška. Ale emócie. Emócie hrali tu na strašne slabú rolu za mňa. Mohlo to byť troška viacej také, chápeš. Takto, ten film není nejako prekopaný úplne, není to jak Minecraft film, že Minecraft film tam mal úplne niečo iné, hej. Ináč ak si nevidel Minecraft film, recenziu majú, tak si môžeš ísť pozrieť, máš tu na vpravo hore. Tu to sa snaží držať toho príbehu, hej. Ale zase takto, není to to isté čo ten film, ale cením, že to není to isté čo ten film. Najprv tie emócie. Máme tam hlavnú postavu, teda Štikuta. Neviem, jak sa to volá po slovensky, jak sa vám volá, neviem proste. No a tento náš hlavný charakter má jeden výraz za celý film. Proste na to začne plakať, ale furt má ten istý výraz, vieš, že normálne by som povedal na rovinu, že v tom animovanom filme sa mu viacej hýbala tvár aj všetko ostatné, než v tom hranom filme. Čo bola za mňa škoda. Ďalej tam bola Astrid, sa myslím bola, tá Borka. Niečo je vlastne keby tá konkurencia, tá jeho, ja neviem proste. Kamo, oni úplne prekopali celý dizajn. Čum, takto vyzerá stará Astrid, hej. Áno, takto. A takto vyzerá nová Astrid. Hej, proste je tam vidieť rozdiel. Akože, nevadilo mi to až tak, ale vieš, že som keby ak by jej dali buď ikonické tie blondiavé vlasy, alebo aspoň to modré tričko, to by možno bolo aspoň ako tak zachrániť. Komédia, dal by som tomu pohode asi, akože je to také, že v začiatku je to také, že dosnamuješ sa ešte s tým, potom to je celkom aj funny, ale ako náhle už ten film ide ďalej, tak už to nie je ani vtipné a už idú do tej tvrdosti skôr, že tam už to není proste komediálne. Ďalej asi CGI-ko, chlapci. CGI-ko v tomto filme hrá tak 90% rolu. Všetci draci v tomto filme sú CGI. A nepozeralo sa mi na to moc dobre. Popravde ku tomuto drakovi, ten bol úplne od veci, ten nevyzeral vôbec ani podobne. Zrovna to je taký drak, ktorého si zapamätáš, vieš, chápeš. A oni vyzerali tak dokrkvane strašne. Nevyzeralo to moc dobre, ja som si to neužíval, ako napríklad, hej. Trvalo mi veľmi dlho, pokým som si na to zvykol, ani som si na to nezvykol vlastne, ale... No, neviem, CGI-ko bolo troška od veci, no, akože Transformery napríklad z roku 2009 majú lepšie CGI, ale tak to je zase iná debata o tomto. Akože, napríklad, musím povedať, že obsadenie, hej, dajme tomu, tých hercov je v pohode. Povedal by som, že sú veľmi podobní tej hlavnej animovanej verzii, hej, sú veľmi, hej, proste podobajú sa na seba. Ale... no, podobajú sa, to sa mi páčilo, to bolo v pohode celkom, hej. No tam v filme napríklad mi vadilo, že tam neboli také tie ikonické zábery. Jednoducho, napríklad akože nemôžem o tomto viacej hovoriť, pretože už by som hovoril spoilery. Je mi jasné, že si ten film určite videli, ak nie tak jednotku, akože tú animovanú verziu samozrejme. Ale o tomto filme neviem radšej nič hovoriť, čo není z traileru a čo by mohlo obsahovať spoilery. Myslím si, že toto si všimnete asi aj vy,
ale či vám to bude vadiť alebo nie, tak to zistíte sami. Zatiaľ môžeš ohodnotiť môj cut do komentáru. Ďakujem, robila sestra. Počkaj, povedí bonus mi tu dá. A napríklad ešte ku tým emóciám. Tu nám mala moja kamarátka celkom dobrý point. Pretože, jak som povedal, že ten Štikút má za celý ten film ten istý výraz tváre, hej. Tak to isté aj s celým telom, doslova, pretože on je v tom animovanom filme taký ADHD troška, je taký, hej, že taký besný, hej, proste taký hyperaktívnejší, hej, ale tu nie. Tu proste nie. Ty niečo, keby som bol takto a rozprával sa s vami, iba takto. Takto by som bol a hovoril by som vám, že no, bolo to super, užil som si to, cíti ako bolo na hovno, ale ináč to bolo v pohode. Chod na ten film, lebo som povedal, vieš, toto bol ten dobrý point, že ona povedala, že v druhej časti sa na začiatku ešte hovorí, tá Astrid tam myslím nejako, ona tam striká, že furt hýbe plecami, hej, že proste robí toto furt a neviem čo, ale v tom hranom filme to proste nerobí. Takže ak bude nejaký ďalší diel, tak som zvedavý, čo tam chcú dať, keďže on proste tak. No a to je asi všetko, akože povedal by som, že aj ten final boss, hej, čo tam je, nespomenul som si na ňo moc z toho animovaného filmu, ale prišlo mi, že tam v tomto hranom filme bol troška inak štrukturovaný, hej, aj tam boli nejaké inšie mechaniky, jak Parazit draka. Neviem, ten záverečný fight bol v pohode, ale nebol taký epický za mňa až tak. Napríklad, neviem, ten animovaný som si fakt viacej užil, to bolo lepšie za mňa. No dobre, oplatí sa ísť za tento film do kina. Poprvé vôbec neviem ani vlastne, odkedy je tento film vonku, nemám ani šajnu, že jak staré už to je. Pozeral som už jednu reakciu, že je, a tá už bola týždeň stará, takže možno, že už tento mesiac to tu dávno je, hej. Či sa oplatí na toto do kina? Platil som 7 alebo 8 €, to už neviem. Popravde ti ani neviem povedať, pretože Minecraft film bol určite jasný, hej. Ale toto, doma si to užiješ, nepotrebuješ na to ísť úplne. Ja som bol z toho prekvapený, pretože ja som nevedel, že ja idem na hernú adaptáciu. Ale akože svetlo som si všímal, pozeral som sa, jak tam majú tie scény, nie? Pozeral som tam na schvál detaily nejaké, hej, že či dodržiavajú nejaké pravidlá, čo sa týka prostredia, hej, pretože vo veľa filmoch to viac menej chýba. Ale tu som nenašiel nič, aj svetlo bolo v pohode, čo som si všimol. To CGI ako tam bolo všelijaké, hlavne pri tých drakoch, ináč to bolo úplne v pohode. No a to je asi všetko. Tí draci sa mi tam asi hnusilo najviac, no. Takže ak chceš na to do kina, tak nechoď podľa mňa. Ak máš decko, ktoré ťa na to volá, však možno choď, ale možno nám to skús vysvetliť radšej. Neviem. Ako je však dobre, no. Toto bolo také kratšie video, momentálne vyzerám takto, ale mám ešte jedno video, ktoré príde neskôršie, striham ho už dlho, ale dávam sa nám troška záležať, hej, takže vidie toto a budem tam mať ešte starý cut, takže to bude taký môj posledný rozlúčkový video, hej, s týmto cutom. No, s týmto už nie, ale chápeme sa. Jo, choď na Discord, spravíme tam runku setupy, cez to mi tam pošlete setupy. A ak sa mi dovtedy opraví komp, tak spravíme nejakú sériu setupy, čo je na to. Ja som úplne brutálny porota na setupy. Takže ak chceš, aby bol tvoj setup u mňa v videu, tak mi ho pošli na Discord. Runka tam ešte není, ale však spraviť ju samozrejme môžeme. To bolo jak vycvičiť draka, sorry, to bolo také krátke, ale nemal som ako to ani čo vytknúť, ale myslím, že keď si pozrieš doma starý film, tak si to užiješ. Nebolo to jedna ku jednej, ten film s tým pôvodným už len preto, lebo ten herný bol, nie ten herný, ten s hercami mal 2 hodiny a tento prvý neviem koľko mal, nejakú hodinu a pol mohol mať približne. Niečo pod 2 hodiny to mohol mať určite, nemyslím, že mal 2 hodiny. No, takže jo, počkaj si, keď to bude na nejakých pirátskych stránkach. Nenabádam na nikoho nič. Ale na kino to nevidím asi. No to je všetko.
Toto bol jak či Draka. Like, odber, poznáš to, zdieľačky, je ti to jasné. A čo? Nemám kartu už, chlapci, takže ja idem čistiť pamäť. Čaute, vidíme sa pri ďalšom videu a choď pozrieť Minecraft film ešte. Ten, ak si nevidel, tak vieš aspoň nejak dopadol. Čaute.